Tak si predstavme Ravello, túto perlu amalského pobrežia, ale tak trochu inak. Bez tých obrovských letných davov, bez tej úmornej horúčavy, ako to tam vyzerá v októbri. Práve toto sme si dnes zobrali na mušku. Áno, presne. Prešli sme si rôzne cestovateľské blogy, rady, skúsenosti a október naozaj ponúka inú tvár Amalfy. A v čom je teda ten hlavný rozdiel? Okrem toho, že je tam asi menej ľudí? No to je veľké plus. Miesta ako kaviárne, vyhliadky sú oveľa prístupnejšie a celkovo tá atmosféra je taká autentickejšia, pokojnejšia. Mnohí to tak popisujú. A počasie. Leto vie byť na juhu Talianska dosť náročné. V októbri je to príjemnejšie, stále teplo, ale už nie tá páľava. Ideálne povedme na prechádzky, turistiku, cestovania a dovolenky svetom to tiež spomínali ako výhodu. Znie to dobre. Ale má to aj nejaké nevýhody. S čím treba počítať? Určite áno. Počasie vie byť vrtkavé, riziko dažďa je proste vyššie. A treba si dať pozor na niektoré služby. Myslíš napríklad dopravu? Presne. Hlavne tie lodné spojenia medzi mestečkami. Tie môžu mať už obmedzenú prevádzku, alebo niektoré trasy už vôbec nejazdia. Triposal.sk a aj po vlastne osole.eu na to upozorňujú. Takže autobusy sú istejšie. Áno, autobusy SITA fungujú celoročne, aj keď samozrejme harmonogram môže byť trochu iný ako v lete a aj niektoré reštaurácie či obchody môžu mať skrátené otváracie hodiny. OK, dajme si to prakticky. Letenky a ubytovanie, ako na to rozumne, s ohľadom na rozpočet? Tak najbližšie sú letiska Neapol a Salerno. Neapol je väčší, lietajú tam aj nízkonákladovky, povedzme z Viedne, Budapešti. Čiže to je asi najčastejšia voľba. Pravdepodobne áno a Salerno je menšie, ale tiež tam lietajú niektoré aerolinky ako Volotea a Ryanair. Z Neapola sa potom dá ísť buď vlakom Circumvezuviana do Sorrenta a odtiaľ autobusom SITA. Čo je taká klasika. Alebo vlakom do Salerna a odtiaľ autobusom SITA alebo loďou, ak ešte premáva, do Amalfy a ďalších mestečiek. Práve Salerno mnohí odporúčajú ako takú strategickú základňu. Lebo je lacnejšie. Áno, býva tam lacnejšie ubytovanie než priamo v Amalfi či Positane. Aj mestečka ako Majori, Minori a Trani sú cenovo dostupnejšie. A čo Airbnb? Funguje tam? Jasné, Airbnb je možnosť, ale aj tak, či už hotel alebo Airbnb odporúča sa rezervovať vpred, aj v októbri. Nie je to úplne mŕtva sezóna. Dobre, a keď už sme sa tam teda dostali, poďme priamo do Ravela. Čo ho robí špeciálnym? No Ravello je často opisované ako taký skrytý klenot. Je trochu bokom, vyššie nad morom, asi 365 metrov. Tým pádom je tam väčší pokoj. A tie výhľady musia byť úžasné. To áno, hlavne z tých slávnych víl. Villa Ruffolo, tá historická z 13. storočia. Hovorí sa, že inšpirovala Wagnera. Sú tam nádherné záhrady a koná sa tam aj ten známy Ravello festival. A tá druhá známa je Villa Cimbrene však? Presne. Dnes je to síce luxusný hotel, ale jej záhrady sú prístupné verejnosti. A tá Terrazza del Infinito, terasa nekonečná, tá je fakt ikonická. To sú asi top lákadla. Čo ešte v Ravele? Určite samotné centrum, Piazza Duomo, teda hlavné námestie s katedrálou, potom moderná architektúra Auditorium Oscara Niemera a menšie záhrady ako Giardini Principessa di Piemonte. A samozrejme všade tá farebná keramika. Pekné. A teraz tá večná otázka auto. Potrebujem ho na Amalfi. Väčšina zdrojov sa zhoduje, že skôr nie. Teda ak sa nechystáš robiť výlety niekam ďalej do vnútrozemia, napríklad do Paestum. Prečo nie? Lebo tie cesty sú, zážitok sám o sebe. Úzke, kľukaté, samá zákruta a parkovanie je obrovský problém. Je ho málo a je drahé. Fakt drahé. Čiže autobusy SITA sú lepšia voľba? Áno, sú efektívne na presuny medzi mestečkami, treba si len kúpiť lístky vopred, napríklad v trafíkach, tabaky alebo baroch. A pozor na siestu, kedy môžu byť zatvorené. Jasne. Ešte nejaké praktické tipy, na čo si dať pozor? Taký malý trik v autobuse z Amalfi do Positana si sadnúť vľavo. Sú tam lepšie výhľady na pobrežie. Super tip. A ochutnať miestne produkty. Tie obrovské citróny, limoncello. A ako suvenír ten ručne robený papier, volá sa bambagina. A ešte k jedlu reštaurácie majú často obednú a večernú prevádzku. Nie sú otvorené celý deň. A treba počítať s kopertou, poplatkom za prestieranie. A čo nejaká turistika? Spomína sa Cesta bohov. Áno, Sentiero degli Dei. To je nádherná trasa, fakt úžasné výhľady. Ale treba si zobrať dobrú obuv, dosť vody a vyraziť radšej skôr ráno. Je to celkom populárne. Výborne. Vyzerá to teda, že október je naozaj skvelý čas na návštevu Ravela a celého pobrežia.
Tá kombinácia krásy, pokoja a možno aj lepších cien znie lákavo. Presne tak, je to šanca zažiť tú atmosféru hlbšie, bez toho letného zhonu. A možno práve v tom jesennom tichu človek objaví aj niečo viac. Ako to myslíš? No vieš, okrem tých známych miest ako Vily či Positano, aké ďalšie skryté zákutia, menej známe chodničky alebo malé dedinky tam čakajú? Práve na jeseň, keď má človek viac času a priestoru všímať si detaily, možno objaví príbehy, ktoré v lete prehliadne. Nad tým by sa dalo zamyslieť. A to je na dnes všetko. Ak vás zaujíma niečo konkrétne, alebo by ste chceli viac detailov, pokojne to napíšte do komentárov. Rád sa k tomu vrátim. Ďakujem, že ste so mnou prebehli pobrežie Amalfi. Ak sa vám video páčilo, hoďte like, kliknite na odber a pošlite ho niekomu, koho by to mohlo baviť. A ak chcete viac podobných videí nielen z talianskych regiónov, ale aj z iných zaujímavých miest, dajte vedieť, čo by ste radi videli na budúce. Teším sa na vaše tipy a komentáre. Vidíme sa pri ďalšom dobrodružstve.